ktorý je v tomto širšom kadri, je to náročné dostať sa vlastne do tej základnej zostavy a je to hlavne veľká výzva pre mňa byť v takomto kolektíve, v takom kvalitnom kolektíve, čiže pre mňa to nebude iné a budem bojovať o to, aby sa to podarilo aj mne. Na Slovensku a v Čechách tá Plzeň je number one vlastne. Je to najlepšie, čo máme v tom Československu, čo sa týka kvality, čo sa týka tých podmienok. Som veľmi spokojný, takisto aj mesto je nádherné a štadión a všetko okolo toho, čiže veľká spokojnosť. Je mu 20 let, poslední sezónu strávil v Senici, ale Slovensko tak trochu v Plzni našel, když rozšířil už tak početnou slovenskou enklávu Bakoš, Hrošovský, Kozáčik, Ďuriš a vlastně i trenér Roman Pivarník. Tým, že čeština a slovenčina sú veľmi podobné alebo rovnaké jazyky, takže by to veľký problém nemal byť. Ale samozrejme je to super, že je nás tu vlastne štyria hráči, že sme Slováci plus tréner. A samozrejme som v kontakte so všetkými slovenskými chlapcami, ale takisto aj so všetkými ostatnými, čiže myslím, že to veľmi nerozhoduje a myslím si, že kabína ma prijala celkom fajn bez ohľadu na to, či sme tu Slováci alebo Česi. V Taliansku tam sme boli, dá sa povedať, môj ročník z každého kúta sveta, čiže tam keď bolo nejaké hokejové majstrovstvo alebo hlavne futbalové, tak tam sme sa doberali a je to potom sranda v šatni, občas aj hádky samozrejme, ale to k tomu patrí a veľmi sa na to teším napríklad na najbližšie majstrovstvo sveta v hokeji. Jak už mladý talentovaný záložník zmínil, fotbalově vyrostl na Apeninském poloostrově. Tam získal spoustu zkušeností a taky se naučil novou řeč. Mňa tá talenčina veľmi bavila, je to dosť jednoduchý jazyk, ja som po pol roku vlastne chodieval už do kina, plynulo som rozprával, čiže tie 3 roky sú dosť dostačujúce v tom Taliansku na to, aby sa človek naučil plynulo rozprávať a teraz mi už talenčina vôbec nerobí problémy. A rozprávam, dá sa povedať takto, ako sa teraz bavíme, by som sa vedel baviť s Talianom. Tie spomienky sú iba pozitívne, fakt skvelé. Zažil som krásne 3 roky v Taliansku, vlastne mal som 15 rokov, keď si ma tí skauti Juventusu všimli, bolo to vlastne cez tej mladíčke reprezentácie Slovenska a vlastne FIFA pravidla nedovolujú, aby hráč vlastne mladší ako 16 rokov mohol ísť do zahraničia. Takže vlastne v 16 som odišiel do toho Juventusu, trávil som tam 2,5 sezóny. Ja si myslím, že tie podmienky, ktoré ma tam čakali, bol to možno taký šok až pre mňa, čo som tam všetko videl a zažil. A myslím si, že mám za sebou tú futbalovú školu fakt na veľmi vysokej úrovni a som za to veľmi rád, že som mal mať takú možnosť. My sme mohli tú možnosť občas trénovať aj s A-mužstvom, čiže to bola veľká skúsenosť a veľká motivácia do ďalšej práce pre všetkých nás mladých. A takisto som stretával Pavla Nedvieda, ktorý tam je vlastne legendou nielen v Juventuse, ale aj pre český futbal. Před Jakubem Hromadou teď leží velký úkol vzít a přesvědčit, že tento dres s 25 na zádech bude patřit do základní sestavy. Vždy to záleží len na mne. Všetko vlastne sa vyvíja v tom tréningovom procese. Ako mladý hráč sa môžem ešte veľmi veľa naučiť od týchto spoluhráčov, ktorých tu mám vlastne. A myslím si, že hlavne aj v tom strede pola je veľká kvalita, čiže náročné to bude veľmi, ale som to, aby som sa o tú šancu pobil. A nechcem hovoriť, kedy to bude, či to bude o týždeň, či to bude o mesiac alebo o pol roka, ale budem robiť všetko preto, aby to bolo čo najskôr.